Teraz si ešte ukážeme, ako pracovať s ďalšími záložkami, a to úkony a úlohy k spisu. Automaticky nám bolo ukázané, že sme uzavreli úkon, príprava a prevzatie. Tento sa automaticky pridáva aj určuje, že je vykonaný. Tento je ešte potrebné ďalej doplniť, čiže dáme ho zmeniť. Tu máme na výber si určiť, že či ide o zníženie tarifnej odmeny, či išlo o spoločný úkon. O spoločný úkon nešlo, keďže zastupujeme len jedného, druhý nemá obhajcu. V prípade, že bude, je nutné označiť ho za spoločný úkon, keďže v zmysle vyhlášky 6P5 2004 i odmena sa potom počíta odlišne. Keďže tento úkon meniť nebudeme, tak ho necháme, aby ho uzavrelo tak, ako bol. Máme možnosť ho samozrejme aj otvoriť ešte, takže klikneme takto. Naplánujeme si nový úkon, bude to porada s klientom, keďže bolo vznesené obvinenie, je nutné si to s ním prebrať. Zvolíme si dátum, napríklad 28. Nahlásil sa, že príde o 9. Uložíme nový úkon. Keďže naozaj aj v ten deň prišiel, nie je nutné, aby sme ho rušili kliknutím na toto tlačítko, nie je nutné, aby sme ho menili kliknutím na toto tlačítko, ale označíme ho za vykonané. Je nutné určiť počet polhodín, koľko sa vykonala táto porada, možnosť napríklad 2,5 hodiny, keďže bola dlhšia. Môžeme určiť, že bola porada mimo sídla. To samozrejme vyplnil potom všetky ďalšie veci, tak napríklad 75 km tam aj späť, 9 litrov spotreba, 1 a počet pol hodín 4. Uzavrieme úkon a tento je už aj uvedený ako uzavretý. Všetky tieto nami zadané dáta sa potom zobrazia už v záložke trovy konania, kde máme popočítané, koľko zatiaľ činí dotyčná naša odmena, predmetná odmena. Môžeme si kliknúť aj na prepočítaj, v prípade, že sme niečo menili, máme možnosť si aj rozvinúť tieto jednotlivé záložky pre kontrolu, či bol výpočet správny. Ďalej máme možnosť si tu vložiť prijaté zálohy, prijali sme od neho 150 €, dáme si to ešte raz prepočítať, čiže zatiaľ je naša odmena, ktorú by nám mali zaplatiť spolu s náhradami vo výške 152 €. Môžeme si ďalej spraviť jedným kliknutím prílohu k faktúre. Klikneme si to, otvoríme si túto prílohu a môžeme si už len vytlačiť, doplniť podľa potreby a je to hotové. Táto funkcionalita vám uľahčí prácu v kancelárii a ušetrí veľa času. Taktiež možné spraviť výstup k smerom k súdu, v prípade, že ide napríklad o obhajobu ex ofo. Opäť klikneme na to, necháme si buď to uložiť tento súbor, alebo ho otvoríme priamo pre ukážku. Tento výstup už potom v prípade, že ho chcete doplniť, je nutné doplniť, vytlačiť a poslať. Samozrejme, šetrí vám to opäť kopec času, keďže všetko za vás popočíta a zoradí Lektis. Poslednou zaujímavou funkcionalitou záložkou je tzv. Uložené listiny. Máte možnosť si tu vkladať niektoré listiny, ktoré sú dôležité k danému spisu. Stačí kliknúť na pridaj listinu, zvoliť si tzv. Browse tlačítkom, zvolíte si súbor, ktorý chcete uložiť a potom zvolíte krátky popis listiny a stačíte pridaj listinu. Istý čas to samozrejme potrvá, kým sa daná listina uloží a k nej už budete potom môcť ľahko pristupovať.